Na čo až do Nitry sme sa trepali? Ale presne, aspoň sa tvár, že tu chceš byť a buď milý. A, už ide. Dobrý deň, vítajte deň. u nás. Vítajte teda v našom vzorovom dome. Toto je konkrétne trojizbový. Hneď za vami sa nachádza kúpeľňa. Môžete rovno prejsť, nech sa páči. Už? No? Už, nech sa páči, samozrejme. Takže sme v kúpeľni, 9 metrov štvorcových, rozloženie je už potom na klientovi. Áno, prosím? Voda nejde. Samozrejme, toto je vzorový dom. Čo to znamená? Že nie je napojený na prípojky, ale dom, ktorý vám postavíme na prípojky, samozrejme pripojený bude. Aha, no, uvidíme. Tu by sme mohli dať komodu, no a potom nejaká stavaná skriňa by sa tu mohla. Samozrejme. Stavaná skriňa tu. Vy ste si nevšimli, aké máte šikmé stropy? Určite sa to dá na mieru. Jasné, všetko sa dá zrazu na mieru, nie? Toto nie je podstatné. Podstatné je, kto tu teraz spí. Pekný štýl, to je gačo. Veľmi dobrý štýl. Pekný štýl, ale kde krb? Hej, Krb bude. krb bude, už to mal byť. Ale tak dá sa aj elektrínou však. Ale kde elektrinou, vieš, koľko peniazí to stojí? Prosím ťa, ja nechcem tu drevo, to je... Nie, krb, prosím, prídem, dám drevo, otvorím, horí. Ja nebudem upratovať po tom Ale dreve. však máš robotický vysávač. Poďme pozrieť ešte do kuchyne. Dzivá kuchyňa, neviem, či ste si všimli, ale nič tu nie je. Na čo si ma trepala do Nitry, poďme domov. A čo keby sme to spravili takto? No dobre, no vyzerá to lepšie, súhlasím. A keď si objednáte dom do konca mesiaca, tak tú linku môžete mať zadarmo. No super, tak sa oplatilo prísť Košic. Vy ste z Košic? No. Lebo tam máme tiež vzorový dom. Prísahám, že minulo to fungovalo.